Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska sme aj s Martinom, ktorým tu teraz trávime posledné dni. On býva v rovnakom hoteli, sa ubytoval ako ja. Sme išli, chceli ísť ešte s jednou, mal tú kamarátku, do veľkolepého vodného akvaparku, volá sa, že Columbia Pictures, to je tá filmová spoločnosť. A už sme prišli, zavolali taxík a taxíka, že vidíte Columbia Pictures, že áno, ten je zatvorený dneska. Moje šťastie, ja vám hovorím, moje šťastie je nekonečné. Takže sme nakoniec išli, tuto sme si ukazovali vlog v tejto veži, tak sme v akvaparku, to je taký patajský, priamo tu v centre, taký jednoduchý, je to aj horská dráha. Pôjdeme na horskú dráhu, sú tu nejaké tobogány. A ja som so sebou zobral aj kamošku, len ona je taká hamblivá, tak už to na ne čaká pivo. 24-ročné dievča, vraj je v Pattaji druhý týždeň. Uvidíme, možno dostaneme aj na kameru, ak nie, nevadí. Inak tu je hneď more. No a ukážeme si dneska ešte nejakú kaviarničku a skončíme zrejme na nejakom skybare, ktorý by mal mať jeden z najlepších výhľadov v Pattaji. Takže poďme sa baviť a vy poďte so mňou. A chcete vedieť, ako sa povie po tajsky tlsťok alebo tlstu, tak sa volá pumpuj. Ona mi povedala, že som pumpuj. A občas mi nejaké tajské dievčatá povedia, že som pumpuj. A chvíľu možno zlomíme na kameru. Ahoj, jak sa máš? Ahoj. Jak sa máš? Martine, tak co, jak to tu hodnotíš po hodine a pol? Co? Tak dobre. Menší, tak. Tak to hodnotí Ohm. Ohm. No, ideme možno ešte popozerať na nejaké tobogány alebo niečo, ale zvažujeme tam ten rollercoaster, ale neviem, či je to k tomu. Trochu sa zmračieva. Taký jednoduchý, skromný aquapark, ale keď si tu nájdete nejakú babu, tak ideálne vstup je 200 bahtov na osobu. Holuby sem chodia vegetovať, piť vodu a možno nejaké jedlo zožrať. Sme spálení, unavení a pôjdeme pomaly ďalej. Takže ho sa ideme baliť, omývem modré bikiny, žiarlia. A mám veľmi dobré, I like hair, very beautiful hair. Model Ohm. Ona sa volá jak ten elektrický prúd, Ohm. Ďalej pokračujeme cez naše tobogány, vodné parky a ideme na rollercoaster aj z Ohm. Ona tam nechce ísť, lebo je to poškodí účes a neviem čo. To sú tie ženské veci, my chlapi sa do toho vrhneme hneď. A lúčime sa s vodným akvaparkom z tohto výhľadkového mostíka. Vidíte, všimajte, tam máte, kto máte radi more, môžete si zaplávať do mora. Za 200 bátov v podstate miestne kúpalisko, ja som spokojný. Tam vzadu ide lánovka dole, úplne z hora. Už sme pred akvaparkom a všimajte, to sú rollercoastre. Normálne rollercoastre, môžete ísť na akýkoľvek chcete. Hudba tu hraje samozrejme a toto som ja zažil v Las Vegas. No to je ono, kámo. Skúsim zobrať na to Ohm. Pattaya Park Beach Resort Thailand. To vás vystrelí hore. Ohm! We go here. You and me, okay? You and me, okay? Yeah, we go. Let's go. Come on, let's go. No. Tak, na budúce teda. Ideme na monorail, to je aj v Las Vegas, oni tu majú v podstate také malé Las Vegaské kolotoče. Lebo monorail je toto, že pôjdeme okolo tu, to je iba v taký vláčik, sky vláčik, čiže vo vzduchu. Wow, pozri aký slon, toto som ešte nevidel takéto asi, že slona zo zeleniny. Tam je nejaký sop a my musíme nájsť, kde sa nasadá na monorail. Tu je monorail, look, monorail. Come. Not much time. Musíme ísť, lebo nemáme veľa času a ono nás to tu povozí. Tak sme samozrejme jediní. Jak sa to povie, zákazníci. A chodí to každú pol hodinu. A za pol hodinu sa nás berie až dvaja ľudia a to tiež na poslednú sekundu. No som zvedavý, čo to bude. No, vláčik a pôjdeme okolo vodného parku, vyzerá to tak. Do you like? You're shy. We go here? Yeah? It's better. My sme sa trošku obabrali, lebo sme mysleli, že to pôjde tým smerom. a ideme opačným, takže sme úplne vzadu. Vybudovali tu takúto vec, aby sme sa chvíľu previezli, no. Koruna v stromu. A on má z toho radosť. Sa smejeme, že jak pomaly to ide, kámo. Brutálne pomaly. A smejeme sa, že čo to tu vymysleli, hej. Takto na cestu to ísť. On si stále pretiera, one. Si zoberte, že tu niekde bývate a nad vami tu jazdí monorail. Hej. Teraz sa točíme na cestu, kámo. Čo je? Muselo stať veľa peňazí, ale neviem, mám pocit, že pôjdeme okolo akvaparku. Ak pôjdeme okolo akvaparku, tak to môže byť zaujímavé. A takto rovno v ulici, sme nad ulicou, nad cestou. Jedna strana, druhá strana, to je tretia strana. 24-ročná Ohm, ktorá nemá deti ešte. No a nad nami je tá väža. Takže už sme sa stihli takto potočiť na cestou, veľmi zaujímavá a atraktívna, samozrejme to myslím sarkasticky. Tam je stanica a snáď sa to vylepší, no. Trochu si spýtujem svedomie, že som nešiel na niečo rýchlejšie, lebo fakt je to nuda. Ona si myslí, že aj potom to ideme, ale to je iná atrakcia, to modré. Na to pôjdeme ďalšie, no. Pôjdeme aj nad plážou, to je celkom fajn tam vzadu. No, sa točíme na pláž. To je akvapark, na druhej strane je pláž. Ktorý tu niektorí ľudia bežne bývajú, toto je normálna cesta tu dole pod nami. Na druhej strane je Kolán. To je náš monorail, čo sme chceli sedieť vpredu, ale my sme sa očutkali a sadli sme si dozadu samozrejme. A tu je vodný park. Takže toto bola cesta cez akvapark a rozmýšľam, že či pôjdeme ešte na ten modrý alebo pôjdeme iba na nejakú inú atrakciu. No a tu na pravej strane máte tobogány, my sme ani tie tobogány nevyskúšali, tuším 4 sú a teraz ideme priamo na tobogány, čiže tam naskočíte a tuto vás to vyprskne. Ok, nie je to až také zlé, toto je celkom pekný výhľad, ale nie je moc slnečno. A táto horská dráha snáď sa mi podarí ju zlomiť, uvidíme. Vyzerá to celkom zaujímavé. To bola very boring, veľmi nudná atrakcia a my ideme ďalej. Posledné, čo chcete vidieť, keď idete na takýto kolotoč, je čierna mačka alebo čierna veverička. Výhoda Thajska je, že môžem si tu zobrať aj so sebou kameru, že keby som toto robil vo Vegas, tá kameru mi nedovolia mať dokonca ani pripnutú. Tak to bola Ohm. Presto to budem kontrolovať. How many people die here? Oh, this is not good. You know? Oh no, toto bude šialené. To je to, že budeme bez ťažovej onej na chvíľu. Tá bezťažová, ona je úplne nepríjemná, ona je hotová. Hej, Ohm, smile, smile, look, look, look. Je to paráda, no. Ty vole, ale ten prvý šleh bol brutál, no. Smile. That's me. Ona sa zlakla aj moje ruky. Si myslela, že veverička po nej ide. Fú, did you like? You like? No, you hate? No. Okay, okay, okay. Aby sme dole. Stop, stop, stop. Stop? You angry? You very angry. Pozrite, ak sa trasú ruky, chuďatko. Ono to je fakt brutalita. Ja už to mám za sebou v Las Vegas a tam si zoberte, že v Las Vegas je toto umiestnené na hen takej veži hore. Oveľa vyššie ako táto. Tak stretli sme tu kámoša, ktorý nás vere do reštaurácie s manželkou. On mluví dobře, ale... nerozumí pomalu. Nerozumí, ale mluví tak jako... No, hovoří po česky, no. Už má ten přízvuk takový dobrý. A pozor, tě klademe. Je to taková jako legrace, protože... Tak ten mazec, to je jiný mazec. To je dobrý, ale nějaký taxi, který chci to představit. Já chodím po této hlavné cestě dost často. A tu som vždy videl toto, hej, takáto nejaká kaviareň, Fairy Sweet Village. Tak som si povedal, že keď budem mať nejakú kamošku so sebou, tak sa sem zastavíme. No a ideme sem. We go inside, okay? You been before? A je to tu také celé rúžové. Máme si tu takú kávu, zákusok. A je to skôr asi pre deti a zamilované páry. A je to, som čakal, že to je menšie, je to väčšie, ako som predpokladal, lebo ešte tam je že parking lot, že parkovacie miesto, tikety, lístok tu tuším stojí 100 batov, takže nejaké 2,60 €. Ja pevne dúfam, že aj Tajci majú zľavu 50% aj tu, aby som ušetril nejaké peniaze zase. Však, tak to je celkom veľké, človeče. Nakoniec 150 € to stojí. OK. No, akože dekorácie je pekné, všetko, ale uvidíme, či majú aj nejaké dobré zákusky. To je celkom veľké, to je. Where we go? You like? Like. Yeah, many pictures I make, okay? See, I can make you a butterfly. Come, you go here. Stay here. Yeah. Oh, yeah, perfect. A opäť niektorí z vás zase budú hovoriť, že aké to tu gičové, vyčačkané, ale ono je to pre deti a asi pre nejaké romantické páry. Ale prečo nie? Každý deň furt vidie to isté, tak prečo nenehať niekedy rozum byť, jak sa to povie, unesený, čo to je, cíti sa jak rozprávke. A my ideme si kúpiť nejaké zákusky. Teďko bola taká vážna po tých kolotočech, ale nejaká je spokojná zrazu. A už ma je chyta, takto sa to horšie robí. Zavoláte niekde babu na pekné miesto, ona má radosť, potom tú energiu dá vám a je to všetko vybavené. A my sa presúvame cez tento rozprávkovú záhradu do cukrárne. Tak my si musíme objednať tu a sedieť sa dá potom vonku, kde sme boli, alebo aj tam vnútri, ale tam sú vlastne iba stolia a stoličky. Tu mám pocit z toho, že mohli to nejak spojiť, dokopiť tieto dve veci. No, tu som zvedavý, čo si vyzeráme. OK, so what we have here? Which one is yours? The red one? This is yours or this one? Choose, pick up. Neviem po anglicky. Proč si vybrali plně stejňakmi? Hej? Nevím. Ináč, toto je Mirek. A tu jeho tajská manželka, ktorá vie po česky. Ahoj. Ahoj. Povedz ešte niečo po česky. Jak sa máš? Jak sa máš? Jo, dobře. Dobře. A ona tiež? Say something in Czech? Ahoj. Jojo? Jojo. Čaute, sme v psí kaviarni, ktorú mám rovno za bazénom, za svojím hotelom. Je tu málo psíkov, je ich tu asi 8 alebo 9, možno 10. A sú tu také tie lepšie plemená, hej, máte tu, toto je tuška kolia, nejaká miešaná, tam je úplná čistá kolia, je tu zlatý retriever, potom toto je čo, vodiaci pes, ale všetky tvory sú také využívačné, že furt iba na niečo čakajú, oni sa s vami nehrajú, pokiaľ nemáte pamosku, a tu ja mám vo vrecku, a keď ju vyťahne, tak všetci sa pôjde po mne. Vstup je 300 batov. A máte v tom jeden drink, jeden pamusek a môžete hladkať psov. A mám pamusek vo vrecku, pozerajte, čo budú robiť. Ale nejaký je maličký ten pamusek. Jak to vyzerá? Aha, takto. Také malé mesička. A tu sa oblizujú. OK. A máme drink. Ouuu! Dáme aj ďalším. Rád za rádom idú. Dáme aj malým týmto púšťokom. Oslintaný som strašne. Dal som maličkému. У нас тяжко достаточно, что? Муденье. Страшно слинтает. Там падал ледный кусок. Ау! Ты все агрессивный, тебе уже не дам, тенто милочки. На! Сало, сало. О, Пова хомой ту ма ля. Со страшного сминта. Čiže toto mám hneď za domov. Niekedy, keď sa potrebujem zrelaxovať, tak pribehnem sem za hávkačmi a mám relax. Sú to nejaké korejské dievčatá, turistky. A tu je turista. Teraz turista im ide rozdávať. Ale sa bojí byť pokušený. Zase tento bielý je agresívny, toho treba prevychovať. Začínam mať pocit, že každý vás má rád v tomto meste, iba keď im niečo dávate, keď im nedávate, tak nič. Maximálne tak pri vás ležia. To je maximum, čo urobia. Mne man hing ju. Bin weg. You wanna hold it? No, it's okay. Thank you. Tam si užívajú teplenie a tu sa rozdávajú pamosky od korejských dievčat. To je teda jeden nápoj, sladkosť, teda pochuťky pre psov a potom takúto fotku, že vám takto dajú psíkov. Môžete si urobiť foto. A teraz idú Korejky robiť foto. Tak si tam písať. Tak držia. Teraz Majko malo. Korejská kamarátka. A ide ďalšie ešte. Ty si naučený. A ty nejdeš. Uvideli môj drink, tak už sa rozbiehali. Čo je? Choď medzi nich, kamarát. Korejky, ale majú lepšie telefóny. Hásky utekajú. Jak tam stojí. Pozrite na to srstko, áno. Také huňaté srstko. Tak ideme na fotku s závkačmi. Už sa pripravujú. Pozrite, tu je prvý. Tu ide druhý. Tu je tretí. Kolia, tej sa nechce. To je podľa mňa najinteligentnejšia z nich. Je to posadená. Okay, sala. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. No tých malých som nemal, iba týchto veľkých. Nevadí. Tí malí stia. Dajú vám potom takúto fotku, mne to ešte robí. A oni to už majú také. Čo to je tiež v cene. Prechádzam sa tu tak po obede po ulici a pozerám, že nejaký hotel tu je, tak reku, že idem sa spýtať tuto do Kokotela, koľko tam stojí noc. Takže pojďme se spýtať a uvidíme, koľko stojí noc v Kokoteli Pattaya South Beach. Noc v Kokoteli stojí 1500 batov a na mesiac 29 000 batov. A tu máte krásný hotel Kokotel.